V Rusku boli vyvinuté a sériovo sa vyrábajú lacné, efektívne a rýchle moduly práškového hasenia požiarov Tungus, ktoré sú určené na hasenie požiarov v prvotnom štádiu splánutia automatickým, autonómnym a samospúšťacím spôsobom. Toto riešenie umožňuje predísť veľkým materiálnym stratám z požiaru vďaka minimálnym nákladom na inštaláciu modulov. Moduly Tungus sú univerzálne, hasia tuhé, kvapalné a plynové substancie a elektroniku, ktorá je pod prúdom bez obmedzenia hodnoty prierazného napätia v otvorených i uzavretých priestranstvách. Modul Tungus 5 zaisťuje vypustenie hasiaceho prášku radiálne vo všetkých smeroch vodorovne. Takéto riešenie eliminuje možnosť vzniku zatienených plôch. Ako výsledok to zaisťuje spoľahlivé hasenie na objektoch s komplexnou geometriou, ako napríklad ventilačné šachty, potrubia, priestory pod závesnými stropmi a zvýšenými podlahami. Modul môže byť tiež použitý hodením do miestnosti s požiarom na hasenie odľahlých miest. Môže sa použiť aj ako operatívny prostriedok hasenia požiarov ešte pred príchodom hasičov na miesto činu. Vysoká efektivita modulov sa zabezpečuje vďaka vysokej hasiacej schopnosti prášku a vysokej intenzite jeho podávania do ohniska požiarov. Modul sa aktivuje pomocou elektrického signálu nízkym prúdom 120 mA, má jednoduchú konštrukciu, dostupnú cenu a je k dispozícii pre masovú spotrebu. Moduly zabezpečujú vypustenie hasiaceho prášku v ľubovoľnom smere. Pri ich využití sa vylučuje možnosť vzniku zatienených miest. Vďaka tomu je zaistené spoľahlivé hasenie objektov rôznej konfigurácie a dĺžky. Pri použití modulov rôznych modifikácií sa zabezpečuje ochrana objektov ľubovoľnej veľkosti a využitia, od rozvodných panelov s objemom menej ako 1 m3 až po skladové priestory o veľkosti stoviek kubických metrov s výškou až 16 metrov. Moduly môžu slúžiť aj ako antivýbušné a môžu byť použité aj v baniach s nebezpečným prachom či plynom. Na základe modulu Tungus 24 bol vyvinutý protipožiarny systém Tunguska na báze automobilu alebo traktoru, ktorý pozostáva z 9 alebo 18 modulov. Systém je vyvinutý špeciálne pre hasenie požiarov všetkých druhov na miestach, kde nie je dislokovaná požiarna hliadka. Systém hasenia môže byť aktivovaný vodičom bez vystúpenia z vozidla. Moduly Tungus majú excelentné charakteristiky. Na rozdiel od existujúcich podobných systémov, bezproblémovo pracujú v rozsahu -60 až +90 stupňov a doba použitia bez potreby technického servisu je až 10 rokov. Moduly môžu byť využívané v akýchkoľvek klimatických podmienkach a sú výrobkami viacnásobného použitia. Všetky moduly spolupracujúce so signálno-aktivačným systémom USP-AA1 4. generácie sú samoaktivačné pomocou dvoch kanálov, tepelného a optického, pričom optický kanál sa aktivuje tepelným len pri zvýšení teploty, čo vylučuje možnosť falošnej aktivácie modulov. Moduly sú časovo veľmi efektívne, čo zaisťuje hasenie požiarov v priebehu niekoľkých sekúnd od ich vzniku. Tieto moduly sú široko využívané v Rusku a na území SNG, v Spojených štátoch amerických, Číne, Indii, Malajzii, v Egypte, Spojených arabských emirátoch a iných štátoch ako protipožiarna ochrana metalurgických, energetických, rafinérnych, ťažobných a iných objektov, skladov, objektov ministerstva obrany, železničných objektov a metra, terminálov výrobných fabrík, transformátorových rozvodní, káblových priestorov, garáží, čerpacích staníc, podkroví, pivníc a iných typov objektov. Moduly práškového hasenia požiarov Tungus sú okamžitým a efektívnym spôsobom hasenia požiarov.